Predstav si obrovské kamenné bloky, vážiace desiatky tón, uložené tak presne, že medzi ne nepretlačíš ani čepielku žiletky. Múry, ktoré stáročia odolávajú zemetraseniam, ako by mali vlastný systém pružnosti. A teraz príde najväčší paradox. Tieto stavby údajne vznikli bez železných nástrojov, bez cementu, dokonca bez technológií, ktoré považujeme za nevyhnutné. Ako je teda možné, že Inkovia dokázali vytvoriť niečo, čo moderných inžinierov stále metie? Boli to len geniálni remeselníci, alebo mali prístup k znalostiam, ktoré my dnes považujeme za nemožné? Najnovšie teórie naznačujú, že kameň sa možno vôbec nesekal, ale zmäkčoval. Znie to absurdne. Počkaj, kým zistíš, aký červený, lepkavý materiál mohol byť ich skrytým tajomstvom. Keď sa človek prvýkrát postaví pred indské múry v Kusku alebo v pevnosti Sacsayhuaman, má pocit, že stojí pred niečím, čo nedáva logiku. Nie sú to obyčajné kamenné steny, aké poznáme z európskych hradov či rímskych ciest. Tu sa pozeráš na bloky vysoké ako človek, niektoré vážiace aj desiatky tón, ktoré do seba zapadajú tak dokonale, že aj moderný laser by mal problém odhaliť štrbinu. Turisti to skúšajú znova a znova, priložiť papier, vložiť mincu, skúsiť žiletku, nič neprejde. A práve v tom je tá záhada. Ako mohli Inkovia, ktorí podľa histórie nepoznali železné nástroje ani koleso, vytvoriť niečo, čo by bolo výzvou aj pre dnešných inžinierov. Archeológovia radi hovoria o nekonečnej trpezlivosti a tisíckach robotníkov, ktorí celé roky vysekávali a brúsením tvarovali kameň. A áno, časť stavieb skutočne nesie stopy ručného opracovania. Ale sú tu aj iné bloky, ktoré akoby niekto odlieval do formy. Ich tvary sú nepravidelné, no zároveň presne kopírujú kontúry susedných kameňov, ako puzzle, ktoré nemožno poskladať inak. Ešte zarážajúcejšie je, že tieto múry stáročia odolávajú zemetraseniam. V oblasti, kde sa otrasy zeme opakujú pravidelne, by sme očakávali popraskané steny a rozsypané stavby. No Inkovia akoby poznali trik, ako postaviť konštrukcie, ktoré sa pri otrasoch hýbu a následne sa vrátia späť na miesto. Kým moderné budovy pri podobných otrasoch padajú, ich diela prežívajú. Prvá sekcia preto stavia základnú otázku. Čo vlastne vieme o technológii Inkov? Boli skutočne len zruční remeselníci so silnými pažami, alebo poznali princípy, ktoré im umožnili manipulovať s kameňom spôsobom, ktorý dnes považujeme za nemožný? A práve tu sa začína príbeh, ktorý prevácia klasické učebnice na ruby. A to najšokujúcejšie na vysvetlení ešte len príde. Oficiálne vysvetlenie, ktoré dostaneš v múzeách či od sprievodcov, znie veľmi jednoducho. Inkovia vraj používali tvrdšie kamene ako nástroje, postupne nimi vysekávali bloky, potom ich obrusovali pieskom a nekonečnou trpezlivosťou prispôsobovali jeden druhému. Vraj za tým nestála žiadna tajná formula, iba obrovské množstvo robotníkov a roky namáhavej práce. Na prvý pohľad to dáva zmysel. Veď prečo by mali mať staroveké civilizácie k dispozícii niečo, čo ani my nepoznáme? Lenže čím dlhšie sa na tieto steny pozeráš, tým viac začneš pochybovať. Predstav si, že máš kus žuly alebo dioritu, horniny tvrdšie ako oceľové dláto. A teraz si predstav, že ich máš opácovať iba iným kameňom. Trvalo by to celé generácie. A aj keby to bolo možné, ako vysvetlíme nepravidelné tvary, ktoré do seba zapadajú so stotinovou presnosťou? Bežné murárske techniky by nikdy nevytvorili takúto živú mozaiku. Kritici oficiálneho výkladu sa pýtajú, prečo by Inkovia vyberali tvary ako zo surrealistického obrazu, namiesto toho, aby použili jednoduché kvádre. Rímania, Egypťania či Gréci stavali z pravidelných blokov. Efektívne a logicky. Inkovia si však zvolili komplikovanejšiu cestu, ktorá by bola zbytočná, ak by išlo len o ručnú prácu. Niektorí výskumníci dokonca tvrdia, že klasická teória je urážkou inteligencie staviteľov. Naznačuje, že sa tisíce ľudí celé roky trápili len preto, aby vytvorili niečo, čo by sa dalo urobiť jednoduchšie. A tu sa začínajú objavovať alternatívne vysvetlenia.
že stavby sú staršie než samotná inská civilizácia a Inkovia ich iba zdedili. Že techniku prevzali od stratenej kultúry, ktorá mala k dispozícii znalosti, o ktorých nemáme ani tušenia. Nie je náhoda, že rovnaký štýl kamennej architektúry nachádzame aj v Egypte či v starovekom Grécku. Podobné presne zapadajúce bloky, podobné šikmé múry odolné voči otrasom. Ide len o náhodnú podobnosť, alebo tu kedysi existovalo globálne poznanie, ktoré sa nám stratilo? A práve tu prichádza na scénu teória, ktorá je tak odvážna, že môže zmeniť celý pohľad na históriu týchto stavieb. Keď sa oficiálne vysvetlenie začne rozpadať pod vlastnou váhou, otvára sa priestor pre alternatívne teórie. A práve tie robia inské múry ešte fascinujúcejšími. Niektorí bádatelia totiž tvrdia, že Inkovia vôbec neboli pôvodnými staviteľmi týchto monumentov. Podľa nich sa v Andách usadili na mieste, kde už stáli záhadné megalitické komplexy a oni ich len opravovali či prispôsobovali svojim potrebám. Táto hypotéza vychádza z nápadného kontrastu. Vedľa perfektne opracovaných obrovských blokov nájdeš časti múrov, ktoré sú omnoho jednoduchšie, akoby postavené menej zručnými rukami. Ako by sa k ním neskôr pridala civilizácia, ktorá už stratila pôvodné znalosti. Niektorí idú ešte ďalej. Tvrdia, že presné tvary blokov naznačujú prácu s technológiou, ktorú by sme dnes prirovnali k formám alebo odliatkom. Legenda dokonca hovorí o skale, ktorá sa poddáva ako hlina. Znie to ako mýtus. No keď sa pozrieš na bloky, ktoré sa akoby odtlačili jeden do druhého, začne to dávať zvláštny zmysel. Táto myšlienka sa spája s globálnymi teóriami o stratenej civilizácii, ktorá kedysi obývala Zem a odovzdala svoje vedomosti viacerým kultúram. Veď podobný štýl múriva vidíme v Egypte na pyramídach, či dokonca v niektorých stavbách starovekého Grécka. Náhoda alebo dôkaz, že existovala sieť znalostí, ktorá sa časom vytratila? Samozrejme, takýto pohľad je pre mnohých vedcov nepriateľný. Vedecký konsenzus drží líniu, stavby sú dielom Inkov a bodka. No množstvo detailov, od nepravidelných polygonálnych tvarov až po zrkadlovo hladké povrchy kameňov, stále odoláva jednoduchému vysvetleniu. A práve preto alternatívne teórie získavajú pozornosť. Dávajú ľuďom pocit, že sme na prahu odhalenia strateného tajomstva. No namiesto sci-fi predstáv o mimozemšťanoch sa objavila nová, prekvapivo logická hypotéza. A tá možno konečne vysvetľuje, ako sa podarilo zmeniť tvrdú horninu na dokonale tvarovateľný materiál. Do diskusie o záhadných múroch vstúpil vedec menom Helmut Tribuč a priniesol teóriu, ktorá na prvé počutie znie neuveriteľne, no má pevné vedecké základy. Tribuč sa neuspokojil s romantickými predstavami o stratenej civilizácii ani s vysvetlením o tisíckach robotníkov búchajúcich kameňmi o kameň. Namiesto toho sa zameral na samotný materiál, na horniny, z ktorých sú múry postavené. Všetky majú jednu spoločnú vlastnosť. Sú bohaté na kremičitany, teda minerály, ktoré reagujú na kyslé prostredie. Tribuč vo svojom výskume poukázal na banícku činnosť Inkov. Už dávno pred príchodom Španielov ťažili zlato, meď či striebro v oblastiach, kde sa bežne nachádzajú sulfídové rudy. A kde sú sulfidy, tam vzniká aj tzv. Kyslá banská voda. Prírodná, silne kyslá zmes, ktorá dokáže doslova rozleptať skalu. Pre baníkov to bola pohroma, pretože im ničila drevené trámy a kamenné steny. No práve táto pohroma mohla byť kľúčom k ich neuveriteľnej architektúre. Podľa Tribuča si Inkovia všimli, že červená lepkavá bahnitá zmes, ktorá vytekala z baní, dokáže oslabiť povrch tvrdých hornín. Keď sa táto zmes naniesla na blok a ten sa zaťažil ďalším kameňom, spodná strana akoby zmekla a otlačila presný tvar. Po vyschnutí a zakrystalizovaní vzniklo dokonale tesné spojenie. Žiadna špára, žiadna medzera. Táto teória elegantne vysvetľuje niečo, čo si mnohí všimli, že presnosť spojov sa často týka najmä vonkajšej, viditeľnej časti múrov, zatiaľ čo vnútro stien je plné menších kameňov a nerovností. Ako by Inkovia modelovali iba povrch, ktorý mal byť vidieť. Navyše sa zachovali aj dobové kroniky, v ktorých španielskí kronikári opisujú,
že stavitelia používali akúsi červenú maltu alebo lepkavý íl. Zrazu už nepotrebujeme hypotézy o mimozemšťanoch či supercivilizácii. Stačí nám predstava, že Inkovia využili prírodný chemický proces, ktorý mali priamo pod nohami. A keď sa nad tým zamyslíš, je to možno ešte fascinujúcejšie, pretože sa ukazuje, že pozorovanie a skúsenosť môžu viesť k výsledkom, ktoré sa zdajú byť nadľudské schopnosti. Ale ak to naozaj fungovalo takto, potom sa natíska otázka, ako presne prebiehal celý postup. Predstav si, že máš dva obrovské bloky andezitu či dioritu, hornín, ktoré sú tak tvrdé, že by si ich dnes rezal len diamantovými pílami. Inkovia však podľa Tribuča nepotrebovali moderné nástroje. Stačilo im niečo, čo vyzeralo ako obyčajné červené blato. Tento kyslý íl, ktorý vznikal v baliach, keď voda reagovala so sírnymi rudami, mal pH blížiace sa k nule. To znamená, že bol 1000-krát agresívnejší než bežné kyslé dažde, ktoré pomaly ohlodávajú skaly celé stáročia. Keď tento íl naniesli na povrch kameňa a pritlačili naň ďalší blok, začala sa pomalá, no účinná reakcia. Tvrdý kameň na povrchu akoby zmekol a presne sa prispôsobil tvaru horného bloku. Výsledkom bolo, že spodný kameň niesol odtlačok horného, podobne ako keď položíš horúci predmet do vosku. A keď reakcia skončila, minerály sa znovu zakryštalizovali a vytvorili pevný spoj bez medzier. Ešte zaujímavejšie je, že tento proces nemusel trvať celé roky. Kyslý íl s organickými prísadami, napríklad rastlinami, ktoré Inkovia poznali, mohol reakciu urýchliť. Legenda o rastline, ktorá dokáže zmäkčiť kameň, teda nemusí byť len rozprávkou, ale spomienkou na skutočnú technológiu. Vysvetľuje to aj zvláštny fakt, že na niektorých múroch sú kamene akoby lesklé, s povrchom pripomínajúcim sklo. To mohlo vzniknúť práve pôsobením kyslého ílu a následným zahrievaním či prirodzenou chemickou reakciou, ktorá horninu zatavila. Pre Inkov to nebolo len praktické. Dokonalé spoje poskytovali odolnosť proti zemetraseniam, ale aj estetické. Steny pôsobili dokonalo uhladene, ako by boli živé. Tento postup navyše dáva zmysel aj pri nepravidelných tvaroch blokov. Ak máš mäkký povrch, nemusíš ho vysekávať do pravidelného kvádra. Necháš jeden blok, aby sa otlačil do druhého a výsledkom je prirodzene nepravidelná, no extrémne pevná štruktúra. To je dôvod, prečo múry vyzerajú ako mozaiky, ktoré by nikto iný dobrovoľne nestaval. Bolo to efektívnejšie, než sa zdá. A keď k tomu pridáme dobové kroniky aj archeologické stopy, príbeh začne byť ešte presvedčivejší. Na potvrdenie tejto podivnej, no elegantnej teórie nemusíme ísť ďaleko. Stačí nazrieť do kroník a legend, ktoré po sebe zanechali Španieli aj samotní Inkovia. Už v 16. storočí sa objavujú záznamy, ktoré hovoria o červenej, lepkavej hmote používanej pri stavbách. Niektorí kronikári dokonca spomínajú, že medzi kameňmi našli stopy po lepkavej malte, ktorá však neskôr akoby zmizla. Akoby sa do kameňa doslova vsiala. A práve to zapadá do predstavy kyslého ílu, ktorý po reakcii nezanecháva žiadnu maltu v tradičnom slova zmysle. Ešte zaujímavejšie sú miestne legendy. Jedna z najznámejších hovorí o rastline, ktorej šťava dokáže rozpustiť skalu. Pre moderného človeka to znie ako rozprávka, no z pohľadu chémie je možné, že Inkovia naozaj poznali určité byliny s organickými kyselinami, ktoré pridávali do ílu, aby urýchlili proces. Takáto kombinácia by vysvetľovala nielen presnosť spojov, ale aj rýchlosť, s akou dokázali stavby dokončiť. Archeológovia si tiež všimli, že mnohé bloky majú na okrajoch akoby zrkadlový lesk. Nie je to bežné ohladenie, ale povrch, ktorý pôsobí, ako by sa niekto pokúsil kameň zataviť. Analýzy týchto povrchov odhalili stopy síry a iných prvkov typických pre reakciu so sírnatými rudami. To je presne to, čo by sme očakávali, ak by Inkovia skutočne pracovali s kyslou zmesou z baní. A čo tie podivné výstupky na niektorých blokoch, tie akési kamenné nosy? Jedna teória hovorí, že išlo o zvyšky techniky.
Miesta, kde sa kameň pri reakcii formoval a tieto rukovete ostali ako vedľajší efekt. Možno ich používali aj na manipuláciu s blokmi a keď stratili funkciu, jednoducho ich nechali na mieste. Keď spojíme všetky tieto drobné dôkazy, staré kroniky, legendy, chemické stopy, aj samotný vzhľad múrov, dostávame obraz, ktorý pôsobí stále menej ako legenda a stále viac ako praktická realita. Inkovia možno nepoznali písmo ani koleso, no poznali silu prírody a vedeli ju využiť spôsobom, ktorý nás dodnes zaráža. No ak táto teória drží pokope, potom vyvstáva nová otázka. Aké výhody im tento prístup priniesol a prečo ich stavby prežívajú dodnes? Keď si uvedomíme, ako mohol fungovať celý proces, začnú do seba zapadať aj praktické dôsledky. Inské múry totiž nie sú len vizuálne ohromujúce. Ich genialita sa ukazuje najmä v tom, že dokázali prežiť stáročia v oblasti, kde sa zem pravidelne chveje. Peru patrí k seizmicky najaktívnejším miestam na svete a predsa sa tieto stavby nepremenili na ruiny. Tajomstvo spočíva práve v nepravidelných tvaroch a dokonale hladkých spojoch. Každý blok bol navrhnutý tak, aby zapadol do susedného ako zámok. Keď prišlo zemetrasenie, muž sa nehádzal o zem ako kocky lega. Namiesto toho sa kamene mierne pohli, zatancovali a po skončení otrasov sa vrátili presne na svoje miesto. Vďaka gravitácii a dokonalým spojom sa konštrukcia vždy stabilizovala. Moderné budovy s rovnými tehlami a maltou takúto schopnosť nemajú. Keď sa raz narušia, poškodenie je trvalé. Ďalším dôsledkom bol aj estetický efekt. Lesklé povrchy a zvláštne sklenené spoje pôsobili takmer nadprirodzene. Predstav si, ako na ne dopadalo slnko. Lomilo sa na nepravidelných hranách a vytváralo hru svetla a tieňa. Nie je vylúčené, že Inkovia tento vizuálny efekt zámerne využívali pri chrámoch a palácoch, aby posilnili dojem posvetnosti. A potom je tu otázka životnosti. Kým naše moderné stavby vydržia sotva pár storočí, inkské múry stoja už stovky rokov a stále vyzerajú pevne. Voda sa nedostane medzi spoje, vietor a dažde nemajú čo narušiť. Dokonalý styk kameňov znamená, že do nich neprenikajú korene rastlín ani mikrotrhliny, ktoré by stavbu oslabovali. Ak teda Tribučova teória sedí, vysvetľuje nielen to, ako mohli Inkovia kamene tvarovať, ale aj prečo ich diela pôsobia tak nezničiteľne. Nebola to len architektúra, bol to systém, ktorý kombinoval praktickosť, estetiku aj symboliku. No aj pri tomto vysvetlení zostáva zopár otáznikov. Ako presne dokázali presúvať také obrovské bloky a čo znamenajú tie záhadné detaily, ktoré sa dodnes nedajú jednoznačne objasniť. Aj keď teória kyslého ílu ponúka veľmi presvedčivé vysvetlenie, záhada inských múrov tým nekončí. Stále tu zostáva množstvo otáznikov, ktoré dodnes nemajú jednoznačnú odpoveď. Napríklad, ako dokázali Inkovia presúvať bloky vážiace desiatky tón z lomov vzdialených desiatky kilometrov? V hre sú strmé hory, úzke cesty a žiadne koleso, žiadne ťažné zvieratá, ktoré by zvládli takú záťaž. Jedna teória tvrdí, že používali systém drevených valcov a lán, no v horskom teréne by to bolo takmer nemožné. Iní sa domnievajú, že využívali špeciálne rampy alebo dokonca plávajúce plošiny po riekach, no dôkazy chýbajú. Rovnako nejasné sú aj podivné výstupky na niektorých blokoch. Tieto kamenné nosy pôsobia, ako by zostali po procese tvarovania, no ich účel sa stráca v hmle času. Mohli slúžiť ako manipulačné body pri presúvaní blokov, alebo mali symbolický, rituálny význam? Odpoveď zatiaľ nikto nedal. Záhadné je aj to, že hoci niektoré múry sú takmer dokonalé, iné časti pôsobia akoby narýchlo doplnené menšími kameňmi. To podporuje myšlienku, že Inkovia možno stavby iba opravovali alebo rozširovali. Zatiaľ čo pôvodná technológia už bola stratená. A potom je tu otázka samotného poznania. Ak Inkovia naozaj vedeli zmäkčiť kameň, prečo sa táto technika stratila? Bola to prísne strážená vedomosť, ktorú poznali len vyvolení stavitelia, alebo išlo o proces tak nebezpečný a komplikovaný, že sa jednoducho prestal používať. Jedno je isté, aj keď teória Helmuta Tribuča dáva fascinujúce odpovede, inské múry si stále držia časť svojho tajomstva.
A možno je to dobré, lebo práve vďaka týmto nezodpovedaným otázkam nás tieto stavby priťahujú a nútia znovu a znovu zamýšľať sa nad tým, čoho všetkého bol človek schopný, keď sa spojila zvedavosť, pozorovanie a neúnavná túžba tvoriť. No ešte zaujímavejšie je, čo tento príbeh hovorí u nás samých. O našej viere v pokrok a o tom, čo všetko sme možno cestou zabudli. Keď dnes stojíme pred múrmi v Kusku alebo Sacsayhuamane, v skutočnosti nepozeráme len na kamene. Pozeráme sa na tajomstvo, ktoré pretrvalo stáročia a stále nám uniká medzi prstami. Oficiálna archeológia tvrdí, že išlo o obrovské množstvo práce, trpezlivosť a šikovnosť. Alternatívne teórie hovoria o stratenej civilizácii či dokonca o mimozemských zásahoch. A potom je tu vysvetlenie Helmuta Tribucha, že Inkovia využili prírodnú chémiu. Kyslý íl zo sulfidových baní, ktorý dokázal zmäkčiť povrch tvrdých hornín. Je to hypotéza, ktorá spája históriu, legendy aj modernú vedu do fascinujúceho príbehu. Či už bola pravda kdekoľvek, jedno je isté. Tieto stavby nie sú len pozostatkom minulosti. Sú výzvou pre našu predstavivosť a dôkazom, že ľudská vynaliezavosť má mnoho podôb. A tak to bolo. Aj keď dnes disponujeme superpočítačmi, laserovými rezačkami a 3D tlačou, stále sa pozeráme na múry staré stovky rokov a hovoríme si, ako to dokázali. A možno práve v tom je ich sila. Pripomínajú nám, že pokrok sa nemeria len technológiami, ale aj schopnosťou pozorovať prírodu, učiť sa z nej a odvážiť sa skúšať nemožné. Možno nikdy nezískame definitívnu odpoveď. Možno sa časť tajomstva navždy stratila spolu s ľuďmi, ktorí tieto múry stavali. Ale kým stoja, budú nám klásť otázky a provokovať našu zvedavosť. A to je možno ešte cennejšie než samotné vysvetlenie. Pretože tajomstvá, ktoré nepoznáme, nás ženú dopredu, nútia nás bádať, pochybovať a hľadať nové cesty. Takže keď sa na budúce pozrieš na fotografiu inských múrov, alebo ak máš šťastie, budeš stáť priamo pred nimi, skús sa spýtať, čo ak je pravda oveľa jednoduchšia. No zároveň omnoho fascinujúcejšia, než by sme si dokázali predstaviť? Ak si doteraz myslel, že dokážeš poskladať Lego bez návodu, počkaj, kým zistíš, že Inkovia by sa ti vysmiali do tváre. Ak chceš objaviť ďalšie záhady, ktoré do seba zapadnú ešte presnejšie než tie kamene v Kusku, klikni na odber.